Takže čaute, chcel by som vás privítať pri dnešnom novom videjku. Dneska sa nachádzam na Štrkoch a urobím si to dneska taký menší výlet, pozriem sa a natočím nejakých pár pekných výhľadov na mesto Trnava. Takže na dnes to bolo všetko odo mňa. Dúfam, že sa vám takéto kratšie videjko páčilo. Nezabudni odber, like, koment a vidíme sa pri ďalšom videjku.